Ivan. Ahoj, Ivan. Čago. No to začne, ahoj. Hodně štěstí zdraví. Hodně štěstí zdraví. Hodně štěstí. Ivan. Hodně štěstí zdraví. Drahý. Ivan, ty máš 20. Starý. Ďakujeme ti za pekných 5 rokov. Blíži sa to, Ivan, blíži sa to. Smrť. Smrťka ti je z kosu za chrbtom. Nie? Zrazíme ti po ceste zajaca na perkel. Si super kamarát. Zajac! Heslo je, že ľúbime ťa! Ahoj, Ivan. Tam sú drogy. Traubu nás. Pozaj drogy. Aby si bol taký vlastný ako ja, aby si bol. Ale pozeraj, pozeraj. Je to so mnou, myslíš vážne, a ja na úberni. Všetky veci prehať, že len stážky do tej novej. Čo tam píše? Čaute, sama som sa dovedla, chalaši, čo? Pojď, pojď, aj. Máš sa rýbky? Nie. Really, are you eating no? Čo, mám v taške. Nigga, are you eating? A našla si tú tašku už? Áno, nie. Si ju pokladala, nie? No, ale už to nie. Winning, yeah, yeah, I'm winning. Teotko. Amerika. Woke up half dressed, still buzzing. Tech said I keep it 100. Fuck my boss, text him I ain't coming. Keep it 100. Yeah, I keep it 100. Ivan? Ivan? A zdravie, a zdravie. Ďakujem, ďakujem. It's Britney, bitch. Mám taký pocit, že niečo za tebou. Dobre. No tu. No. Enter, mana. Není. Mana to nedela. Chceš mi, Petre. Čože máš Ivanovi k jeho 20 narodeninám a jednomu dňu? A víš, že to ma tebe... Ťa. Pozor! The end.